Čaute všetci, tu nám Depixel, dneska pokračujeme hraním Moonlighter. Ideme teleportom do dungeon. Ešte stále sme tam na prvom poschodí, ale máme takmer všetko vyčistené. Takže stade to, už sa len priamo presunieme tam. Len potrebujeme obísť tieto mláky. No, nechce sa mi s nikým bojovať. Takže ideme len napriamo. Dobre, a ešte ty. Dobre, prázdne. Veľa som asi toho chcel. A tie ešte. Nie. Poď. Nič. Hríbiky. Skúsime to takto asi prebehovať. A ešte ty. Dobre, tam nič nebude. Takže ideme len na bossa. Počkať. Trošku inak reaguje, ak tam ten predošlý boss. Wow. Koľko sme získali? Jeden. Počkať, hilneme sa, nie? No, poďme, tretie poschodie. Ha. Tada. Musím byť veľmi opatrný. Dobre, a ešte ty. Niečo užitočné. Aj áno. Toto dáme. Čo tu presne píše? Speed powder. V akej cene sa to pohybuje? No, dosť. Čiže nejaké lacné itemy by sme s tým mohli vymyslieť. Niečo, čo je veľa. Dobre, zatiaľ toto si len zoberiem. Takto. Aj toto si len zoberiem. A toto je čo? Training Big Sword. Koľko je damage? 25. A môj spear je koľko? 50. Čiže nič. Dobre. Nezabili ma. Až tak. Dobre, a ideme ešte. Dobre, a ešte ty. Dobre, toto bude veľmi ťažké. Máme toto tu.
Tu máme Display Curse. Aj toto máme. Čiže toto dáme teraz tu. Toto by si bolo dobré. Hele. Takto. Toto dáme ešte tu. Hryby môžeme dať tu. Toto presunieme takto. Toto dáme tu. A ešte tu máme jeden curse removal. Teoreticky dám to tu. A ešte potrebujeme miesto na tieto. Dobre, toto predám. Dobre, máme na výber ďalšieho bossa. Neviem, či rovno ho nepôjdeme zneškodniť. Prečítame si, čo tu píše. Kto sú títo ľudia? Aj napriek našim vedomostiam títo ľudia sú cez nás. My sa musíme sústrediť a dokončiť EOF 1 séru. Náš svet na tom závisí. No poď. Dobre, a teraz ešte teba. Dostal ma. Dobre. Teoreticky... Toto tu predám. A zoberieme si tieto. Potrebujem niečo vo veľkom množstve. Máme tu ešte niečo také lacné. Toto sa v akej úrovni pohybuje? 60. Čiže teoreticky toto by som mohol predať. Dobre, s veľkou pravdepodobnosťou tam je boss. Máme na výber, alebo pôjdeme rovno na bossa. Alebo ešte týchto vyriešime. Ešte raz. Ó, prežil to. Dobre, tu nič nie je. Tu tiež nič. Dobre, ideme tade to do hora. Typujem, že to je isté. Dobre, a ešte týto. Dobre, a ty. Vrátime späť. Toto je zmena artefaktu, toto je display curse, toto je zrušenie curse. Aha, toto by bolo tiež veľmi užitočné, kvôli tomu toto je drahé. Dobre, takže toto by som dal tu. Zatiaľ len 4. Toto by sa mohol
počkať. Najprv to zoberiem všetko, čo sa dá. Toto za koľko by sme predali? Za 2000. Dobre, toto tu predám. Čo chcem, aby sa vrátilo späť domov? Niečo, čo je viac a drahé. Asi toto tu. Takto. Dobre, potom toto tu by som dal tu. Toto dáme tu. Dobre, toto dáme tu. Toto tu. Toto. Teoreticky, keby sme dali... Tak, toto, tak. To je dvojka, toto je trojka. A toto dáme tu. Toto si zoberieme, aj toto. Dobre, a ešte tohto. Dobre. No poď. Koľko mám toho dreva? Len 3 kusy. Ešte mám život. Dva, tri. No poď. Plné. Dobre, a ešte teba. Čiže toto je return home, toto je... Aj toto je return home. Dobre, prvá vec. Meč pošleme späť. Potom toto spojíme. Späť poslať môžeme ešte... Toto tu. Počkaj, za koľko je toto? Nie, toto tu pošleme domov. Dobre, potom toto. Toto. Dobre, už vidím, čo musím zmeniť. Takto tu. A toto máme zatiaľ 5. No poď. Dobre, ideme na bossa. A
Alebo nie. Mapa. Nie, nejdeme na bossa. Ale najprv... Tu vytvoríme... teleport. 8000. V poriadku. Som bohač. Dobre, teraz kontrolujeme všetky itemy, jak chceme zmeniť. Dobre, čiže toto tu vymeníme. Potom tieto sa zmenia na tieto, tieto sa zmenia tu. Toto by som vymenil s týmto. Prípadne, keď nenájdem niečo lepšie. Aha, toto vlastne by sme mohli. Aké je toto drahé? To je okolo 1900. Ešte raz. Čo máme vo väčšom množstve? A toto je za koľko? Štandardne 420. Dobre. Skúsime to takto. Teleport. A teraz sledujeme tie itemy. Zmenilo sa. No a tým pádom sme získali dosť veľké množstvo. Až som prekvapený. Dáme sort. Získali sme, wow, 17 cibuliek. A máme aj peniaze na to. Dobre, poďme na to, 64 tisíc. Z akého? Z 50 na 150. Dobre, na toto nemáme. Zrušíme wishlist. Nechce sa mi do toho investovať. Vôbec nepoužívam bow. Skúsme armor. Za 44 tisíc. Á, dobre. Dobre, a ešte tieto pánky. Ale nemám na ne. Dobre, čiže už len koľko potrebujem. 4 a 2. Dobre. Veľmi som spokojný. No a teraz vlastne čo? Vlastne všetko, jak máme, môžeme predať. Toto môžem dať tu. Mali sme tam nejaké questy, nie? To completed, toto failed a toto fertilizer ešte nemám. Po koľko sme to predávali? 2000. Tu je niečo drahšie. Áno, je. Dobre, potom ešte... Aj tieto. Dobre, skontrolujme. Prvá vec, potrebujeme predať tieto. Dvetisíc bolo veľa, dáme 2200, kvôli tomu, že tu je zvýšená popularita. A tu môžeme dať týchto 5 za 2500.
Tu doplníme. Tento jeden ešte neviem. Okolo 1900 by malo vychádzať. Skúsime, že či to pomôže. A tento môže ísť za koľko? Tiež za 2000. Dobre, potom tieto trojky. 2000. A toto neviem ešte, to by mohlo, to je drahšie? Drahšie. 2200. Dobre, ešte tieto. Skontrolujme. Dobre, tú cenu necháme. Tieto. Dáme 2000. Dobre, a ešte tieto. Počkať, niečo je tam zvýšená popularita. Čiže dáme 20. Dobre, ale začne, otvorím obchod v ďalšom diele. Čaute. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, ťuknite odber alebo subscribe, aby ste ma nezmeškali. Do komentárov píšte ešte, čo by ste chceli vedieť. Nájdete ma na Twitteri a Facebooku. Prípadne ma podporte aj inak. Linky budú v popise. Ďakujem za pozornosť. Čaute.